Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić dnes oznámil, že základný kameň na výstavbu nemeckej továrne vo Valjeve bude položený v lete a bude tam zamestnaných viac ako 500 pracovníkov. Vučić je spokojný, lebo štát sa snažil už dlhšiu dobu prilákať investorov do Valjeva. Ďalej na sociálnych sieťach zverejnil, že rokuje aj s ďalšou nemeckou továrňou o investovaní vo Valjeve, čím by bolo umožnené vyriešiť finančné problémy tohto mesta a tým by sa následne mohli zveľadiť lokálne cesty či kanalizácia vo Valjeve. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí je spoluorganizátorom literárnej súťaže, ktorú každoročne vyhlasuje Ministerstvo školstva Slovenskej republiky spolu s ďalšími slovenskými inštitúciami a súťaž sa volá Prečo mám rád Slovenčinu, prečo mám rád Slovensko. Momentálne je stále otvorený 29. ročník tejto súťaže. Vyhlásený bol v jeseni 2020 a termín uzávierky, dokedy sa môžu literárne práce posielať, je 28. februára, teda ešte pár dní. Jednou zo štyroch súťažných kategórií je aj kategória žiakov zo zahraničia. Môžu sa zapojiť žiaci zo základných a stredných škôl, kde sa vyučuje po slovensky. Cieľom je rozvíjať záujem žiakov o slovenčinu a prehlbovať vzťah k materinskému jazyku. Zapojiť sa teda môžu aj školy vo Vojvodine, kde sa vyučuje slovenský jazyk. Žiacke práce treba poslať v štyroch exemplároch na adresu Matice slovenskej v Martine a všetky podrobné informácie sú zverejnené napríklad aj na stránke Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí www.usz.sk. Na území Staropazovskej obce bolo za posledný deň zaregistrovaných 20 novonakazených pacientov na koronavírus. Momentálne je v našej obci aktívnych 170 prípadov, dozvedá sa RTV Stará Pazova na základe údajov z Úradu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Pred momentálne jedinou otvorenou COVID-ambulanciou v Staropazovskej obci sa v posledných dňoch vidia opäť dlhšie rady a treba trpezlivo vyčkať na prehliadku. Denne je to okolo 100 ľudí a čo je znepokojujúce, že väčšinou ide o tzv. Prvé prehliadky, teda kontrolných prehliadok je menej. Avšak nádejou je, že očkovanie naďalej prebieha bez problémov a v dobrej dynamike. Tento týždeň je u nás dostupná aj vakcína od výrobcu AstraZeneca. Najbližšia schôdza krízového štábu v boji proti koronavírusu sa uskutoční zajtra ráno o 8. hodine. Očakáva sa sprísnenie niektorých opatrení. Minister školstva Branko Ružič uviedol, že situácia na školách nie je alarmujúca a spresnil, že počet infikovaných žiakov nepresahuje 0,5% z celkového počtu žiakov, zatiaľ čo počet infikovaných učiteľov nepresahuje 1% z celkového počtu. Doteraz bolo zaočkovaných 36 tisíc pedagógov. Z historických údajov je známe, že od roku 1895 sa v Starej Pazove každý štvrtok koná veľký predaj na tržnici, tzv. Pľac. Predajcovia ponúkajú v stánkoch svoj tovar za každého počasia, či je horúco, či mráz. V ponuke je široký výber sezónneho ovocia a zeleniny, najmä od domácich poľnohospodárov. Kúpiť sa tu dá aj mäso, vajcia, mliečne výrobky, kvety, drogéria či odevy. S prichádzajúcimi teplými dňami je návštevnosť tržnice veľká. Aktuálne je ponuky najväčší dopyt po mladej cibuľke, zelenom šaláte a reťkvičkách. Na pultoch sú už aj prvé jahody. Jedno balenie stojí od 250 do 350 dinárov. Zo zeleniny je najlacnejšia kapusta, kilo stojí 50 dinárov. Kel sa predáva po 100 dinárov za kilo, por po 200 dinárov. Kilogram karfiolu alebo brokolice stojí okolo 250 dinárov, zeler 250 a podobne. S príchodom jary budú na trhu pribúdať aj priesady zeleniny a sadenice kvetov. Aňa Vojnovič z Vojky, ktorá je momentálne na liečení v gréckom Solúne, prijala včera poslednú dávku imunoterapie v rámci prvého cyklu liečenia. Podľa jej vlastných slov cíti sa dobre a všetko prebieha v poriadku. Onkolog doktor Alfred, ktorý má Aňu ako svoju pacientku na starosti, je zatiaľ spokojný, pretože počas prvého cyklu sa nepreukázali žiadne neželané vedľajšie účinky. Mladému dievčaťu ostávajú ešte dva cykly liečenia tzv. Dendritickými bunkami, s ktorými sa začne po 16. marci.
Ústav transfúzie krvi Vojvodina v spolupráci s Červeným krížom pripravujú ďalšiu akciu dobrovoľného darovania krvi, ktorá sa uskutoční v Starej Pazove v sobotu 27. februára v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, a to v čase od 9. do 13. hodiny. Červený kríž oznamuje, že dobrovoľní darcovia krvi sú registrovaní ako prioritná skupina pre očkovanie proti koronavírusu a prihlášku na očkovanie treba odoslať elektronicky cez e-úpravu. Piatok suchý, slnečný a veľmi teplý, počasie koncom februára nám už pripomína blížiacu sa jar. Na teplomery hodnoty od 5 až do 17, možno až 19 stupňov, ale počas ďalších dní teplota klesne. Zajtra vietor veľmi slabý s premenlivým smerom. A na záver ešte gratulácie k meninám. Dnes oslavuje Viktor, zajtra Alexander, Saša. Všetko najlepšie. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.